Môže niekto len tak prísť do Venezuely, zabiť 80 ochrancov, ktorí si tam plnili svoju robotu, ktoré boli chalani v robote ako títo a strážili nejakú budovu. A 80 ľudí bolo zavraždených americkým komandom. Venezuelský prezident so ženou bol vytiahnutý z postele a odvlečený do Spojených štátov. Je možné, že len tak zabijete mimosúdne duchovného a politického vodcu inej krajiny? Toto je divoký západ. Toto nie je demokracia, toto nie sú medzinárodné pravidlá, ktoré boli ako tak niekedy v minulosti rešpektované. Prakticky nič nefunguje a neexistujú žiadne pravidlá. Ak sa vrátim naspäť, tiež by som mohol povedať, že nie všetko perfektne fungovalo. Ale predsa len Bezpečnostná rada OSN sa vedela stretnúť a na základe mandátu, ktorý má podľa charty OSN, je to predovšetkým Bezpečnostná rada, ktorá rozhoduje, kedy a kde použiť vojenskú silu. Nemôžete len tak si zobrať tanky, lietadlá a niekoho napadnúť. Dnes je to normálna móda.